Nech sa páči. Pozdravujem. Dobrý deň. To vy ste Týme 4 Dreams? Áno, presne tak. My sme Time for Dreams. Akurát sme sa rozšírili na východnom Slovensku, Košice, Prešov a okolie. No presne vás hľadám, bo vy aké videá dávate na internet. A vy všetko musíte predať, nie? Tak sadnite si, s čím vám pomôžem? Dáte co? Mám na predaj nenormálnu chalupu na Domaši. Tam výrivka, bázeň. Len tam ticho. A ja potrebujem bomby. Ja tu musím do mesta prizbývať. Nie je problém. Prídeme k vám, nastavíme marketingový plán, cenu a vám to predáme jak nič. Da utre vám varím kávu? Tak zajtra som tam. Idem vás odprevadiť. Tak zajtra. OK, zajtra. Tebe hľadám. Sluchaj, potrebujem predať chyžu. Jeminku, to vám horia vlasy. Poďte hore. Vyskočím jak indiánka šoči, čo sa potočí na kolotoči. Tak pal do jevčeva v čiči a fici na chladiči. Odchod hore.